Teraz je prvý rok medzi mužmi, doteraz kráľoval v úvodzovkách medzi juniormi. No a ja by som poprosil celú kategóriu, keby nám prišla na pódium k spoločnému svalovému rozvoju. Nech sa páči, páni, privítame ich potleskom. Súdiči Exter, Lechner, Narysča a Jan, Prožik, Pavel, Štipánek, Martin a Erik Todd. Dvojitý bicep spredu, teraz. Široký chrbtový sval spredu. Prsia z boku, páni. Široký zo zadu. A zabereme chalani všetko. Rýka, Demoriska vás. Ďaká, triceps. A ešte gorilu by som poprosil, spoločnú gorilku. Hodíme ho teraz. Ďakujem a poprosím hudbu, prípozy, ideme na to. Ďakujeme, chalani. Postavíme sa dozadu. Áno, a veľkú poklonu by som vás poprosil, keby ste vystruhali divákom, ktorí mali boli a poslali. Ďaká, dorosti, čo mi ho chcú.